Čaute ľudia, toto je YouTube kanál Click Race, sorry, že mám také ťažké meno. Dúfam, že vás tento kanál budem baviť, budem tu hrať, vlúbovať a proste si sem budem hocičo pridávať. No, proste budem tu hrať Brawl Stars, Fortnite, Minecraft, všetko možné. Plánujem na tomto YouTube kanáli dostať 100 000 odoberateľov. Áno. No. Takže už sa nám to načítalo. Áno, hrám s Mortisom, keďže Mortisa moc nemám rád, ale tak OK. No. Ľudia, budem mať notebook. Áno, budem mať notebook. Takže keď budem mať notebook, tak už to bude troška lepšie, pretože už budem natáčať videá cez počítač. Au. Tak som prehral. Dáme si Stewa, prečo nie? Áno, toto je môj Brawl Stars account. Kto si ma chce pridať, tu môže. Rád si s ním zahrám. Potom sa ešte budeme o tom baviť. Ešte dneska vydám také video, že kedy budú chodiť videá, takéto proste. Bohužiaľ chodím do školy, takže tak. Dáme si ten Brawl Ball. Dáme si Dynamite, mám ho na 39. Viem, že teraz je najviac 50, čo sa dá dosiahnuť, ale tak dobre. Áno, Brawl Stars to zmenil. Predtým bol rank 35. Neviem, či to je len na sezónu, alebo už to je navždy. No, tak to som v prdeli. Ranked nehrávam. Úprimne, ranked nehrávam. Hneď prvý kill. A to som nehral Brawl Stars, ty kokos, 2 roky. Dobre, za toľko nie. Dobre. Nevadí, keď prehrám, nevadí. Ty kokos. No, nehral som dlho Brawl Stars, sorry ľudia. Fakt, ja som veľmi dlho už nehral Brawl Stars. No super. Jednoducho proste budú takto vychádzať videá. Možno aj každý deň. Potom možno spravíme odhalenie. Ale to samozrejme uvidíme. Tiež. Yes! Vyhral som. S Dynamajkou som už dlho nevyhral. No, ideme si otvoriť Star Drop s Doblingou. Dobre. Dobre, no. Tak, zmenil som si na Bibi. A ja si myslím, že... No, v akom klube som? Nikde. Ja nie som v žiadnom klube, lebo furt vás tam niekto invituje, na čo to je dobré. Viete, ja rád hrám sám. No. Mám aj Henka. Čo by som ešte odporúčal pre YouTube začiatočníkov? A čo je to copyright? Copyright je vlastne taká vec, že vy musíte dať do videu vlastnú hudbu. Vy nesmiete dať proste cudziu hudbu, ako napríklad neviem ako, proste vy to nesmiete dať do YouTube, lebo to máte žlté speňaženie. To znamená, vy by ste z toho videa zarobili $100, ale nezarobíte z toho nič. Lebo ste tam proste dali toto. No proste takto, není to dobré ten žltý dolár. Myslím, že to je niečo také. Ja mám Surge Team a to som si ešte raz všimol. Áno, dneska som začal naspäť hrať Fortnite, Brawl Stars. Au. No. A nesmiete aj nadávať. Bohužiaľ. Toto bude
Ale Brawl Stars už není ani taký oné. Proste už je taký skôr nudný, no. Čo poviem. Lebo... Ukáž, koľko je brawlerov. Počkaj, 80... Jaj. Počkej, koho pridali? No Kenji tu bol, Juju. To áno. No dobré ľudia, dajte like a odber. Dúfam, že sa vám môj nový kanál páči. Budem musieť toto video zostrihať ešte. A čaute.